Simonko, dneska oslavuješ narodeninky? Áno? A môžeš to povedať? Iba hlavičkou kývaš? Povedz babičke. Čo dnes? Áno, je. Ukáž, koľko to je. Prstiky. To ešte je ďaleko, kým budeš mať 5. Veď vieš, vypočítaj to. 1 nahlas. 1, 2, 3, 4. No dobre. A koho čakáme? Kto príde? On nevie. Nepríde Zdenko? Nevieš? Nepríde? Ale príde. Dúfajme. Aha, tak potom budeme čakať na prekvapenie, že? A čo ty to tu máš, prosím ťa pekne? Toto je jaký vláčik zase nový? Ukáž. Musíme sa si bližšie. Máme teda si my. Neviem. Paráda. Tešíš sa? Ty sa chceš pozerať odtiaľto? Tak ideme natočiť maminku. Poď sa pozrieť na mamu, ako pri... Ja chcem vidieť ten vláčik, jak čo ofotila. Aha. No, ja som myslela, že ja... Dobre. Lebo teraz... babička nefotí, Simonko to natáča teraz na kameru, vieš? No, pozri sa, tam vzadu je teraz to tvoje letisko a tá dráha, že? Tam je tvoj drevený vláčik vzadu. Tam je tvoja tabula. Pozrieme si stromček, aký máme krásny. Ty si dostal akého chlpača, že? Od Vierky. Jakého? No, toho bieleho. A krásnu motorku od súrodencov. No, paráda. Od Ježiška. A toho, čo mačka sa... Prosím? Toho, čo mačka... A ja môžem ofotiť. Však poď ku mne. Poď sem z tejto strany a budeme mamu. Natoč ho, jaký je škaredý. Natoč ho. Poď chyť to takto, jak babička. Takto. Sem musíš strčiť a drž. A to natač. Ja sám budem. No, nič nesmieš stlačiť, iba zamerať musíš, Simonko. Ja moje váky. No, môžeš ale aj rozprávať, dobre? Lebo aspoň to sa natočí, čo si o tom rozprávať. Ja by som... To tam bude, čo tu vidíš, áno? Teraz máš kreslo, prst. Čo mám cuknúť? Neťukáš nikam. Toto, čo vidíš, to sa natáča. Tuto, čo je ako televízor, vieš? A tam sa musíš nasmerovať, kde máš tie veci. Poď bližšie. Tak. A teraz, čo vidíš? Čo vidíš tu? Ja A prstíček sem nesmieš dať. Pozri, prstíky sú tam tvoje. Tuto máš mať prstíky, tu vpredu. Tak, no. Vidím tam moje koľajnice. No, my sa učíme so Simonkom kamerovať, že? A ja... Natáčať. Tuto vieš. Áno, teraz pozri. A nech to zvoní, teraz budeme... No poď natáčaj ďalej. No haló. Skús. Niekto ide, no to si zvedavý, kto to je? Môžeš potom otvoriť dvere, jasnúčka? Tak choď už očakávať, choď. Už počuješ, už niekto ide. Áno, prišiel dole a potom ho vyvezie hore. Však? My tam musí mi z očí a než zažnúť svetlo. Jasne, zasvieci. Zažni svetielko. Tak, lebo ťa bude lepšie vidieť, vieš. To je, keď mi na Skype voláš a ja babička nemá zažnuté, tak ma nevidíš, že? No, tak, a teraz sa pozrieme, kto to prišiel. Kto to prišiel? Majster. Čo nese? Budete vercajgovať? Opravovať? Ťažké opatrne. Ahoj.
Pomôžeš Zdenkovi? Čo sú to kľúče, že? A čo s nimi má robiť, ty vieš? Fakt nevieš? Tá maminka všetko udržala pozor, aby si nepadol. Môžeš to pomaličky na stolik. Tak. To není tvoj darček, iba tvoj darček ti urobí Zdenko, lebo to sa musí zložiť. Vieš? No, som zvedavá, či sa budeš tešiť tak veľmi. Budeš sa tešiť všetkému, že? No? Čo rozmýšľaš? Povedz mi, odpovedz mi. Nič? No. Koľko je hodín, Zdenko? Presný čas. Dobre. Presný čas. Teraz to na chvíľku vypneme. A potom niekedy